Počkaj, nehovor mi, že si to robila prvýkrát. Hej. Čo? A bolo to neskutočné. A pozor, nerobili sme to len raz, ale... Len to nezačni podrobne opisovať. Ivana, prosím ťa, prestan, to sú normálne veci. Nie. On bol neskutočný. Proste, to vôbec nebol on, vieš, aký je niekedy taký nemotorný a taký spomalený, ale... On bol úplný chlap. A keď si dal dole gate, ne? Nie. Dobre, nebudem zachádzať do detailov, ty svetuškárka. Len ja neviem, že či som to trošku neprehnala. Čo? Ja som ho asi tak trošku požiadala o ruku. Si robíš srandu? Ja som bola taká nejaká vzrušená. Konečne niečo rozumné. Aj keď mohla si to vlastne urobiť naopak. Najprv svadba a potom mu môžeš skákať do postele. Ivana, ty si strašne otravná. Ty skončíš ako panna. Mňa len teraz strašne štve, že ja neviem, ako to mám zobrať späť. Prečo by si to mala brať späť? No to nesmieš. No? Teraz sa už musíte vziať. Tak ja sa vám zdôverím a vy na mňa zaútočíte. No lebo sa stále vykrúcaš. Tak máš chlapa, ktorého ľúbiš. A on ľúbi teba. Môžete sa stretávať, nikto vám v tom nebráni, len tvoja bláznivá hlava. A to je dosť veľký problém. Mm-hmm. Takže si ho mám teraz ako úplne bez rozmyslu vziať, hej? Ale nie. Iba si váš, čo máš. Predstav si, že by si bola zalúbená do niekoho, s kým by si vlastne nemohla byť. Presne. Aha, takže tu je ten problém. Ty si do niekoho zamilovaná a nemôžeš s ním byť. Prestaň, dobre? Alebo aspoň spať. Prestaň. Ty musíš stále hovoriť dokola o tom istom. Musím, lebo to bolo úžasné. Fuj. Ivana, ty počúvaj ma. Ako ty si čo myslíš, že ty ako si prišla na svet? Že rodičia boli zbierať jahody? Alebo že za maminkou prišiel duch svätý? Strápna. Ivana, ty mi nepovedz, že si si nikdy nepredstavovala, ako to s Bohušom robíte. Odchádzam. Dobrža? Ľúbim. Tak si nevymýšľaj ďalšie problémy.